Mesto Pezinok v súčasnosti finišuje s vytvorením dokumentu Komunitný plán sociálnych služieb na roky 2024 až 2027, ktorý reflektuje naplnenie potrieb našich obyvateľov v oblasti sociálnych služieb. My už máme teraz pripravený návrh komunitného plánu, prebieha pripomienkovanie, komunitný plán je zverejnený na webe mesta a dnes práve máme teda verejné prerokovanie s občanmi. V komunitnom pláne, na ktorom pracoval koordinačný tím a viaceré pracovné skupiny, nájdete informácie, ako plánuje mesto naplňať svoje ciele v sociálnej oblasti. Vlastne tým hlavným cieľom komunitného plánu je zmapovať potreby obyvateľov mesta a nastaviť sociálne služby tak, aby sme boli schopní čo najlepšie tieto potreby naplniť. Preto, aby bol teda taký prehľadnejší, tak sme zvolili 4 cieľové skupiny. Je to deti, mládež a rodina, seniori, osoby so zdravotným postihnutím a osoby ohrozené vylúčením. Návrh komunitného plánu sociálnych služieb je zverejnený na webovej stránke mesta Pezinok. Do 25. oktobra má možnosť sa k nemu vyjadriť ešte aj široká verejnosť. Pripomienkovanie prebieha teda ešte naďalej do 25. oktobra tohto roku. Pripomienky je možné zaslať buď poštou na adresu Mestského úradu alebo mailom na adresu lucia.nagiova@mesopezinok.sk. Koordinačný tým bude hodnotiť tieto pripomienky a vlastne teda tú ich relevantnosť. A vlastne na základe toho budú potom zapracované. Keď bude už komunitný plán spracovaný, bude predložený na rokovania komisií mesta a následne, ak bude odobrený komisiami, bude predložený v decembri do mestského zastupiteľstva. Komunitný plán sociálnych služieb by mal byť hotový do konca tohto roka. Bude dôležitým a strategickým dokumentom v oblasti sociálnych služieb a pomoci obyvateľom.